Zdravím všetkých youtuberov a youtuberky, vítajte v korporácii LAU. Dnes sa pozrieme na to, ako získame YouTube partnership. Čo potrebujeme je dostať sa na náš YouTube, tu si klikneme správcu videí. Dobre, keď sa sem dostaneme, klikneme si naľavo na náš kanál. To je niekde tu. Dobre, a keď sme tu, budeme potrebovať verifikovať náš účet, čiže overiť, že nie sme žiadny robot a že patríme medzi živé osoby. Klikneme teda verifikovať, klikneme si napríklad, že Slovensko by sme mohli byť, keďže sme zo Slovenska, keď sme z Česka, dáme si, že sme z Česka. Potom si dáme spôsob, akým nám príde náš kódik. My sme si dali SMS správu. Napíšeme tam naše telefónne číslo a počkáme, kým nám príde SMS-ka s 6-miestnym kódom. Potom musíme dlho čakať, asi tak pár sekúnd, a príde nám SMS-ka s tým našim kódom. Čiže please wait. OK, prišla nám SMS-ka, zadáme si nejaký ten kódiček. Dáme si potvrdiť a ako vidíme, sme to úspešne zvládli. Ale to ešte nie je všetko, pretože sme zatiaľ iba overili náš účet a my sa chceme stať partnermi s YouTubeom. Čo znamená, že klikneme si na speňaženie a dáme, že povoliť, myslím, že povoliť. A proste klikáme také tabulky, hej, čo je modré, to kliknite. A keď sa nedá kliknúť to modré, zaškrtnite také polička. Ak nemáte 18 rokov, tak ich nezaškrtnite a nech vám to zaškrtne váš zákonný zástupca, nech potom sa nestežujú. Zase také modré políčko, tam si klikneme. OK. Teraz čo budeme potrebovať je dostať sa znova na náš kanál. To nie je tam, ale trošku nižšie. Áno. Super. Píše nám, že sme partner, sme overení, není sme robotík. Super. Čo znamená, že môžeme si dávať miniatúry na naše videá a takéto veci. Čiže to bol krátky návodík na to, čo treba spraviť. Ak sa vám toto video ľúbilo, určite dajte like, ak sa vám neľúbilo, určite nedajte dislike. Takisto by som bol veľmi rád, keby ste dali odber alebo zdieľali toto video. A to je všetko. Čaute.